Dnes si ideme urobiť hranolky v mikrovlnke. A kde sme ich zohnali? No predsa chvíle. Otvoríme mikrovlnku, strčíme do nej hranolky, zapreme mikrovlnku a nastavíme na 4 minúty. A dobré hranolky sa už robia. Fritky, značné fritky. Čím sú najlepšie fritky? No predsa so smotanou. Pripravíme si smotanu, otvoríme ju. A počkáme. Fritky, smačné fritky. So smotanou dobré sú. Mikrovlnke, smačné sú. Tak, vyberieme hranolky z mikrovlnky. Vyzerajú dobre. Smačné fritky. Dáme smotanu. Do taniera. Solíko, pasoli, solíko, pasoli. Solíko, pasoli. Ešte soli, ešte soli. Skúsime. No. A máme hotové fritky ze smetanou. Fritky so smotanou. Fritky so smotanou. Dobre, ešte to zatváca, že nie som tu.